V dnešnej relácii môžete vidieť 3 príbehy. Spoločné pre ne je to, že vo všetkých 3 prípadoch užívali pacienti na riešenie svojich zdravotných problémov výťažky z húb. V prvom príspevku sa vám prihovorí pán Peter Berkeš. Peter žil vždy aktívnym životom, nikdy sa nezastavil, politizoval a celkovo žil stresujúcim životom. Pred 10 rokmi sa však jeho život navždy zmenil. Už 16 rokov mám vážny problém s cukrovkou a odvtedy pravidelne používam inzulín. Prišiel som na to úplne náhodou, keď mi prišlo zle počas jazdy autom. Nevedel som, čo to je, cítil som slabosť v končatinách, zalial ma pot a tak ďalej. Opakovalo sa to však znova asi po 2 týždňoch. Tak som išiel k lekárovi a ukázalo sa, že mám cukrovku. To, o čom hovoríte, je cukrovka prvého typu. No áno, ja som to hneď vedel, lebo ma brali do nemocnice s hodnotou cukru 38. Ja som však nič necítil. Ako vidíte, táto choroba je až natoľko zákerná. Nakoľko ste museli zmeniť svoj život, keď ste sa dozvedeli, že máte cukrovku prvého typu? No, viditeľne som musel zmeniť svoj život a vo veľkej miere. Pravdou je, že som sa stravoval veľmi nepravidelne, čo tiež napomohlo tejto chorobe. Musel som sa naučiť žiť s tým, že skoro ráno o 7 musím raňajkovať, o 12 obedovať a medzi 5 a 6 večerať. A nemohol som to nijako obísť, pretože išlo o moje zdravie. Plus som sa musel naučiť aj to, čo môžem jesť, teda koľko sacharidov môžem skonzumovať naraz. Naučil som sa to do takej miery, že keď potom predo mňa dali jedlo, hneď som vedel povedať, koľko sacharidov sa v ňom nachádza. Čo som aj musel vedieť, lebo inak som sa nevedel kontrolovať. Poznali ste túto chorobu? Vyskytla sa v rodine? Medzi priateľmi? Nie. Povedali mi, že cukrovka v starobe je neurotického pôvodu. V podstate cukrovka prvého typu sa vyvinie tak, že organizmus napadne bunky v pankrease, ktoré sú zodpovedné za výrobu inzulínu a zničí ich. Preto je potrebné nevyhnutne inzulín dopĺňať. Denne som si pichal inzulín 5 krát a bohužiaľ som nevedel dosiahnuť také zlepšenie, ako som chcel. A ešte k tomu som mal cukrovku nepravidelnú. Teda raz som mal nízke hodnoty, inokedy zas vysoké. Ale odvtedy, ako užívam výťažky z húb, celé sa to stabilizovalo a vlastne sa mi znížila hladina cukru. Za približne 3,5 mesiaca sa mi znížila hodnota hemoglobínu AC na 7,7, čo bolo predtým 9,7 až 9,8. Mojím prvoradým cieľom bolo, aby sme znížili hladinu cukru v krvi. Teda to, že sa hodnota 9,8 znížila na 7,7, čo je obrovský výsledok v meraní hemoglobínu AC. A bolo to niečo ohromné v mojom živote, pretože sa môj organizmus už natoľko nesťažoval. Na čo som myslel v prvom rade, že ma nebolia nohy. Lepšie sa mi chodí, viem športovať a viete, toto celé je niečo také, vedľa čoho sa nedá prejsť bez komentára, pretože musím s tým vedieť žiť. Ale už si môžem aspoň raz do mesiaca dovoliť zjesť napríklad tvarohové slíže. Počul som raz prednášku jedného profesora, ktorý povedal, že fajčiari žijú v priemere o 7 rokov kratšie. A kto má cukrovku o 10 rokov menej. No, ja by som chcel zredukovať tento čas na nulu. Nechcel by som odísť odtiaľto o 10 rokov skôr. Rád by som... Na svadbe svojich vnúčat? Áno, byť na svadbe svojich vnúčat. Sľúbil som, že tam budem. A vnúča má len 10 rokov. Opýtali sme sa výskumníka účinných látok Gábora Vargu, akú úlohu a akým spôsobom zohrávajú liečivé huby v správnom fungovaní nášho organizmu. Dvojito slepé placebom kontrolované klinické výskumy potvrdili, že výťažky z istých húb sú schopné zvyšovať citlivosť na inzulín. To znamená, že výťažky z liečivých húb týmto napomáhajú správnemu fungovaniu organizmu. Podporujú znižovanie hladiny cukru v krvi vtedy, keď človek nie je zdravý.
V ľudovom liečiteľstve tiež používajú tieto výťažky z liečivých húb už niekoľko tisíc rokov s cieľom znížiť hladinu cukru v krvi a pre správne fungovanie celého organizmu. Naše vlastné skúsenosti zašli až tak ďaleko, že sa vyskytli také prípady, kedy sa v dôsledku dlhodobého užívania výťažkov z liečivých húb človek vyliečil z cukrovky. Ide o diabetes typu 2, ktorý dokážu udržať lekári v rovnováhe iba pri dodávaní viac ako 20 jednotiek inzulínu denne. Toto sa prakticky rovná už zázraku, nie? Preto neprestajne zdôrazňujem, že výťažky z húb nie sú liekom, pretože lieky toto nedokážu. Takéto prípady sa už vyskytli, preto spomínam výťažky z liečivých húb, ich dlhodobé účinky sú výraznejšie ako krátkodobé. Časť výťažkov z liečivých húb bola objavená tak, že v miestach, kde boli pravidelnou súčasťou jedálnička, žili ľudia oveľa dlhšie, pretože ich organizmus bol v dôsledku užívania liečivých húb zdravší. Oveľa nižší je priemerný vek u tých, ktorí trpia cukrovkou, pretože táto ničí nielen cievny systém ľudí, ale zároveň aj tie reparačné mechanizmy, ktoré by fungovali prostredníctvom kmeňových buniek. Čiže ničí organizmus a zároveň zabraňuje samovoľným liečivým procesom v organizme. Pri užívaní výťažkov liečivých húb ľudia veľmi často pociťujú, že sa cítia celkovo oveľa lepšie. Ak sa niekto cíti lepšie, znamená to, že toto narušené fungovanie kmeňových buniek sa určitým spôsobom zlepšilo, pretože výťažky z liečivých húb sú schopné nielen zvýšiť počet kmeňových buniek, ale stimulujú ich k dozrievaniu. Ak nezrelé kmeňové bunky nedokážu dozrieť, často napáchajú rôzne škody. Vyvolávajú nielen záplavovú arteriosklerózu, ale aj rakovinu. Preto je mimoriadne dôležité, ak dokážeme do určitej miery obnoviť správne fungovanie kmeňových buniek, popri tom, že je veľmi dôležité aj udržanie hladiny cukru v krvi v rámci normálnych hodnôt. U Gábora Kišpála diagnostikovali vražednú chorobu pred 5 rokmi. Na príznaky ho upozornil jeden priateľ. V tom čase sme hrali futbal s jedným priateľom, lekárom, a on mi povedal: Gábo, vyzeráš veľmi zle. Mal by si dať urobiť krvný obraz a urobiť nejaké vyšetrenia. Povedal som mu, že samozrejme doktor, ak na tom trváš, tak pôjdem. Všetko pripravil, nachystal výmenné listy, spravili sa všetky potrebné vyšetrenia a s výsledkami som nadšený utekal za ním. A on sa jednoducho neusmieval. Ale oznámil mi: Gábo, presne toto som si myslel. Pýtam sa, že čo je doktor? Nič. Choď sem a tam na gastroenterológiu, tam ťa vyšetria dôkladnejšie. Už ma nedokázali endoskopicky poriadne vyšetriť, okamžite ma poslali na CT. A vtedy už bolo z výsledkov jasné, že ide o skutočne veľmi závažný problém. Vráťme sa ešte trochu späť. Vy ste vôbec netušili, že máte nejaký problém. Museli vás na to upozorniť. Nespozorovali ste na sebe žiadne príznaky choroby. No teraz mi je už jasné, že 1-2 príznaky bolo možné pripísať chorobe. Napríklad? Napríklad to, že som chudol. Ja som si myslel, že držím správnu diétu. Športoval som, pravidelne som trénoval s futbalovým mužstvom Albertírše, lenže vtedy som už vážil iba necelých 60 kg. Bolo to trochu málo, ale bol som šťastný, že sa mi to podarilo a naozaj som vládal aj behať. Lenže lekár mi povedal: s takýmto krvným obrazom, ako máš ty, človek nedokáže vstať ani z postele. A ty tu beháš a hráš futbal. Okamžite ma museli operovať. Toto bolo v piatok a v útorok som už bol po operácii. Mával som hnačku. Teraz už viem, že to nebolo kvôli stresu, ako som si myslel. Bolo to následkom choroby. A čo nebolo zrejme v prvom momente, vysvetlo aj to, že som mal krv v stolici. Voľným okom to nie je vidieť, ale vraví sa, že ak je tmavšia, tak tam niečo je. Čiže aj toto je jedným z príznakov. Občas som mával mierne bolesti brucha, ale bolo to naozaj veľmi zriedkavo. Teraz už vieme, že som mal v bruchu 1,5-kilový nádor. Metastázy som nemal. Aj lekár mi povedal, že niekto tam hore dával na mňa obrovský pozor, pretože som nikde nemal metastázu. Ale povedal mi aj to, že musíme ísť ďalej a nastúpil som na chemoterapiu.
Gábor po operácii hľadal takú doplnkovú terapiu, ktorá mu môže pomôcť v rýchlejšej rekonvalescencii, respektíve ktorá zabráni tomu, aby sa vytvorili metastázy. Už 5 rokov pravidelne užíva výťažky z liečivých húb. Na chemoterapiu som nastúpil už pripravený. Mal som už 65 kg, hladinu hemoglobínu 70. Takto som začal veľkú chemoterapiu. Tam sa na mňa prekvapene pozerali. Tomuto človeku musíme dávať chemoterapiu. Krvný obraz sa mi po nej stále zlepšoval. Môj priateľ, lekár, aj skonštatoval, že som asi naopak zapojený. Povedal som mu, že užívam tieto liečivé huby. Povedal, liečivé huby, s tým na mňa nechoď. Povedal som mu, OK, ja budem liečivé huby užívať naďalej. Čo všetko pripisujete liečivým hubám? To, že sa mi neustále zlepšoval krvný obráz a postupne aj všetky výsledky. V každom ohľade. Najhoršie bolo, keď mi po operácii lekár oznámil, že mi prezreli črevá po tú časť, kde som bol operovaný. Počas chemoterapie ma prezreli ešte raz. Povedali mi, že zatiaľ sa toho nebudú dotýkať, ale sú tam viditeľné 3 polipy. Po chemoterapii, keď budem mať náladu opäť ísť do nemocnice, vtedy sa na to pozrú a odstránia ich. Povedal som im, že minimálne rok nechcem nemocnicu ani vidieť. Po roku na vyšetrení mi ich chceli odstrániť, ale žiadne už tam neboli. Nechceli tomu veriť, veď tu boli. Áno, lekár hovoril, že na 37 a 42, ale nevedia nájsť ani jeden z nich. Myslíte si, že je to na 100% kvôli tomu? Na 100%. Liečivé huby majú takúto vlastnosť. Aktivizujú fagocity a vyčistia organizmus od nečistôt a všetkého, čo tam nepatrí. Po 1,5 roku som mohol skonštatovať, že naozaj necítim ani stopu po niekdajšej chorobe. Čiže opäť som pribral, mám 90 až 100 kg. To znamená, že som sa dostal na svoju zvyčajnú váhu a vrátil som sa do normálu. Občas trochu zreším, ale snažím sa dodržiavať všetky pokyny lekára. A naďalej užívam liečivé huby. Až dodnes. Nikdy neprestanem s ich užívaním, aby sa mi už nikdy neobnovila táto zákerná choroba. Gábor Kišpál sa dnes už dokáže usmievať. Ba čo viac, o svoju dobrú náladu sa podelí aj s ostatnými, pretože je veľmi dobrým zabávačom. Gábor totiž pracuje ako DJ. Môžeme skonštatovať, že v súčasnosti trpí čoraz viac ľudí problémami črevného traktu, medzi inými aj nádorovými ochoreniami. Čo je príčinou, že sa z toho ochorenia stalo, tak povediac, národné ochorenie? V prvom rade vďačíme za vznik rakoviny čriev našej životospráve. Vedci jednoznačne potvrdili, že konzumácia červeného mäsa súvisí so vznikom rakoviny čreva. Toto nedávno potvrdili aj v jednej nemeckej analýze. V dôsledku tohto poznania upriamila na túto skutočnosť svoju pozornosť aj Európska únia. Zároveň bolo dokázané aj to, že vznik rakoviny spôsobuje aj vysoká hladina inzulínu. U niektorých druhov húb bolo dokázané, že zvyšujú, respektíve aktivujú imunitný systém organizmu a nie iba jednu či druhú imunitnú bunku, ale všetky, ktoré sú schopné vstúpiť do boja s rakovinou. Toto je dôležité preto, lebo v prípade rakoviny čriev bolo dokázané, že v týchto prípadoch, kde je črevo okolo nádorového tkaniva, okolo tumoru aktívnejšie, čiže sú T bunky hustejšie, aktívnejšie, toto sú naše najdôležitejšie imunné bunky, protirakovinové bunky, tam je pravdepodobnosť prežitia väčšia. Čiže aktivita imunitného systému v prípade rakoviny čreva vopred signalizuje pravdepodobnosť prežitia. Je veľmi dôležité, aby sme imunitný systém aktivovali, čo v každom prípade odporúčame spolu s klasickou terapiou, teda to, že výťažky z liečivých húb znižujú škodlivé vedľajšie účinky chemoterapie a radioterapie. Týka sa to aj toho, že chemoterapia zničí imunitný systém. Ak niekto zároveň užíva výťažky z liečivých húb, zabezpečuje aj zdravé fungovanie imunitného systému a umožňuje udržanie prirodzenej obrany schopnosti organizmu. Pri spomínanej rakovine čreva musím každopádne spomenúť, že o výťažku apigenin zistili v Nemecku pri kontrolovanom klinickom výskume, že u tých pacientov operovaných na rakovinu čreva, ktorí pravidelne užívali 20 mg apigeninu pravidelne počas mnohých rokov, bolo riziko vzniku rakoviny čreva minimálne. Čiže prakticky u nikoho sa neobnovila.
Povedzme si, čo je vlastne ten apigenín, pretože mnohým ľuďom môže byť tento výraz neznámy a nevedia, o čom je reč. Apigenín je taký flavonoid, ktorý je prítomný prakticky v každom ovoci a zelenine. Klinicky kontrolované výskumy z roku 2008 dokázali, že u ľudí má účinok v prevencii vzniku nádorového ochorenia a získané výsledky boli štatisticky signifikantné, čiže nemožno to považovať za náhodu. Hrdinkou posledného príbehu našej dnešnej relácie je pani Kalmandy. Začiatkom roka 2010 jej diagnostikovali rakovinu pľúc. V lani v januári som chcela ísť pracovať na plný úväzok a vtedy mi zistili na kontrolnej prehliadke 4,8 cm nádor na pľúcach v pravom hornom laloku pľúc, malígny. Čiže zistili to v rámci rutinnej prehliadky. Počas prehliadky. Nepociťovala som žiadne príznaky. Na druhý deň som sa chystala nastúpiť do práce, namiesto toho som však žiaľ nastúpila do nemocnice. V skutočnosti ja som v živote už prešla rôznymi problémami. Ani doteraz som nemala ľahký život, takže ma táto správa síce prekvapila, ale našťastie ma vôbec nepoložila. Vlastne v podvedomí ma to určite do istej miery zničilo, ale k celej veci som sa postavila pozitívne. Brala som to ako novú skutočnosť, s ktorou treba začať niečo robiť. Spomínali ste, že aj dovtedy ste prešli už v živote všeličím. Neporozprávali by ste nám niečo? Neprezradíte detaily? Teda, mám za sebou 3 nevydarené manželstvá. Z 3 detí mám jedno mi umrelo, jedno som potratila. Matka nás vychovávala sama, pretože otca zrazil vlak, keď som mala 2,5 roka. Čiže nemali sme ľahký život. Na dôvažok v tom boli aj 2 roky tvrdého alkoholizmu, s ktorým sme našťastie vedeli skoncovať v decembri roku 1990. Najmä vďaka Bohu a krízovému centru. Od tej doby mám vieru v Boha. Modlím sa a pravdepodobne ma preto nepoložila ani táto správa. Moji rodinní príslušníci, známi, boli oveľa viac prekvapení, respektíve otrasení. Ja doteraz neoblomne verím tomu, že toto nie je choroba, je to iba stav, z ktorého sa určite dostanem, pretože sa dostať musím. Medzi tým som sa od známeho dozvedela, že pravidelne už 1 rok užíva výťažky z liečivých húb od pána Vargu. On nebol liečený už ani chemoterapiou, ani radioterapiou, napriek tomu sa jeho stav zlepšuje. A tak som od 11. júna začala tiež užívať tento prípravok tak, že mi pomáhajú priatelia a známi. V lani, v tomto roku, hneď ako som mala nastúpiť na ožarovanie, pretože v júni tohto roku vysvetlo, že mám aj metastázu v mozgu, 1 cm edém a 1 dvojcentimetrový. Centimetrové ložisko sa stratilo úplne, nedá sa už vôbec rozpoznať. 2-centimetrové sa zmenšilo na 1,5 a ja som pevne presvedčená, že je to vďaka účinkom liečivých húb. Dajme veci do chronologického sledu. V lani v januári vysvetlo, že máte nádor na pľúcach. Bola vtedy reč aj o operácii. O operácii nie, ani o radioterapii, pretože som mala metastázy lymfatických uzlín. Metastáza v mozgu tiež nebola operovateľná. Toto vysvetlo po roku, ale ani tá sa nedala operovať, pretože medzi tým chemoterapia trochu zasiahla aj činnosť srdca. Kvôli tomu neurochirurg odmietol operáciu vykonať. Ja som v podstate rada, pretože operácia mozgu je háklivá vec a vtedy som to skúsila s týmito húbami. Ošetrujúci lekár čo povedal na túto doplnkovú terapiu? Čo povedal na výťažky z liečivých húb? Chcela som vyskúšať aj vitamín C v koncentrácii 10 000 mg, ale povedal, aby som to teraz nerobila, lebo to neutralizuje účinky chemoterapie, ale výťažky z liečivých húb môžem kľudne užívať. Čiže vám ošetrujúci
vedúci lekár vyslovene odporúčal výťažky z liečivých húb, áno, môžem ich kľudne užívať. Olga Kalmandy dostáva aj v súčasnosti chemoterapiu, ktorú našťastie znáša veľmi dobre a nikdy nevzdáva nádej. Môžeme pozorovať u mnohých pacientov s nádorom plúc, že v prípade metastáz v mozgu sa tieto metastázy nevyvíjajú rýchlo alebo môžu ustúpiť, respektíve v prípade, kedy sa nevytvoria metastázy v mozgu, ale nádor nie je operovateľný, maligný nádor priedušiek. Kvôli malignému nádoru priedušiek je nádor plúc neoperovateľný. Ale pozorované je aj to, že napriek očakávaniam lekárov, respektíve napriek doterajším skúsenostiam z praxe, žijú títo pacienti vďaka výťažkom z liečivých húb bez ťažkostí, užívajú apigenin spolu s chemoterapiou a radioterapiou. Čiže výrazne sa zlepšuje ich kvalita života, užívaním výťažkov sa predĺžuje ich život. Vidíme to na mnohých pacientoch. Približne na 300 pacientov bola vyhotovená mediadokumentácia. Títo pacienti porozprávali svoje osobné skúsenosti, ukázali lekárske nálezy, porozprávali o mienke lekárov a mali sme aj taký prípad, kedy lekár na základe niekoľkoročného stabilného stavu pacienta postihnutého rakovinou plúc usúdil, že tento človek nemôže mať nádor na plúcach, pretože nádor plúc sa správa úplne inak. Vtedy bol lekár sám prekvapený, ako dobre sa pacient cíti a myslím si, že toto je najlepší výsledok, aký vieme ponúknuť. U mnohých sa ešte stále nastoluje otázka, či môžeme očakávať nejaké nežiaduce vedľajšie účinky. Mnohokrát sme si už povedali, že vedľajšie účinky nie sú, ale povedzme si ešte raz, netreba sa vôbec obávať výťažkov z liečivých húb. Obávať sa netreba vôbec. Môžu ju užívať aj deti, samozrejme v menších dávkach. Deti majú stabilný imunitný systém. Najdôležitejším účinkom je to, že budú inteligentnejšie. Prečo? Pretože ak niekto v detskom veku častejšie ochorie na infekčné ochorenie, odčerpáva tým energiu z mozgu. Toto je vedecký fakt. V tých krajinách, kde je väčší výskyt infekčných ochorení a deti sú častejšie choré, tam je aj stupeň inteligencie nižší. Čiže tie deti, ktoré vyrastajú tak, že užívajú výťažky z liečivých húb, budú mať vyššiu inteligenciu. Toto je veľmi zaujímavá súvislosť. A práve preto, keď sa opýtajú, aké sú vedľajšie účinky výťažkov liečivých húb v prípade detí, to, že budú inteligentnejšie. Mozog u dospelých sa nevyvíja tak ako mozog detí a keď sa od neho odčerpáva energia, človek môže maximálne hlúpnuť. Ale športovci hovorili, že sa užívaním výťažkov húb dokážu lepšie koncentrovať. Aj u pacientov s Alzheimerovou chorobou bolo pozorované, príbuzní nám hovorili, že odkedy ich moja mama užíva, už netára, nerozpráva hlúposti. Dieťa trpiace ťažkou formou autizmu po uplynutí 3-4 mesiacov nám jeho matka povedala: nevidím žiadne účinky a výťažky prestali užívať. Po 2 mesiacoch dieťa začalo rozprávať, čavotať. Čiže výťažky majú vplyv aj na mozog autistických detí. Nie len u pacientov ležiacich v kóme, alebo u pacientov trpiacich ťažkými nádorovými ochoreniami mozgu, ale aj u detí s autizmom boli pozorované pozitívne účinky. Ja verím tomu, že spolu s liečivými hubami a mojou vierou v Boha dosiahnem úplné vyzdravenie, pretože ho musím dosiahnuť. Ja sa nevzdám.